točím po druhýkrát. Zmeškali ste začiatok, môj otco tu letel. A chcel by som vám povedať poprvé, že bude to robené teraz na party. Ako na party? Ježiš, ty si jaká spomalená, ty ťava. No a že to bude robené na party, lebo už mám vynechané 2 misie, tak som sa rozhodol, že to bude najlepšie robiť na party. Ako na party? Na party myslím takto. Že... Vitajte. Dnes tu nehovorím o konkrétnej misii, ale hovorím tu o konkrétnom parte. No do prdele. Toto by som mal dať. Ja si vždy verím, až bars. To je taká moja chyba. A, už tu boli lagy. Či? Sa mi len zdalo. Už som taký pre-gamblený. No. Ja budem sa s vami srať nejak extrémne. Pod doťahača, ty krava stará. No, len krava. To je panika. Skade mám ísť, čo poviete? A pôjdeme stáde. Dám si mapu. Teraz som tu. Potrebujem ísť. Jak sa to zoomuje? To je fuk. Ja by som mal ísť vlastne rovno. Po tejto ceste rovno. Už mi to príde jak kamión simulátora, nie jak GTA. No vidíte, easy misia. Chcem sa zbaviť tých zbraní. Nie, že chcem, ja sa potrebujem zbaviť tých zbraní a tých hlove, lebo pokiaľ ja viem, tak let's playeri, čo hrajú bez týchto cheatov, majú 3000 väčšinou a ja mám 27 000 a to je rozhodne rozdiel. Ale oni zase sem tam dávajú cheat na zbranie a ja nebudem dávať cheaty na zbranie a budem si ich kupovať za tých 27 000, čiže ako keby, že sa nič nestalo, chápeme sa, ne? Easy misia, vidíte? Žiadny problém. Treba vám len tú pištoľ a tých 2000, no to je pri 3000 dosť problém, ale stačí si proste zohnať hociakú zbraň. Ty čo čitujete, vieme. KSSPJ, kebyže neviete. Alebo uzumím v. Alebo to auto, čo ja používam, to je najlepšie auto na let's playe, to vám nemôžu vyčítať. A mám her. Takú šunku ani svet nevidel. Vidíte, žiadny problém. Ona má pri sebe tú brokádu a ona ich odstrelila jak nič. Čiže ono stačí asi len vystúpiť a 2 naboje do každého, že by videla, koho má odprásnuť. Jo, čiže toto sa mi páči, už tu sú nejaké love z toho. Tak by som vám to chcel vysvetliť. A ja sa zatiaľ dopravím k nej, uložím hru a vidíme sa u ďalšej misie.